Náhorný Karabach bol dejiskom dlhoročného súperenia a konfliktov medzi Arménskom a Azerbajdžanom. Avšak potom, ako Azerbajdžan v septembri minulého roku prevzal kontrolu nad týmto územím, obe krajiny vyjadrili záujem o dosiahnutie mierovej dohody a delimitáciu hraníc. Jerevan a Baku vydali spoločné vyhlásenie, v ktorom sa zaviazali prepustiť vojnových zajatcov a Arménsko podporilo Azerbajdžan v jeho kandidatúre na hostenie medzinárodnej konferencie OSN o zmene klímy COP29 v novembri tohto roku. Následne Arménsko predstavilo svoj nový projekt s názvom Križovatky mieru, v ktorom načrtlo úlohu Arménska v postkonfliktnom urovnaní, v rámci ktorého sa krajina infraštruktúrne prepojí so susednými krajinami a tým premení svoje územie na dopravnú križovatku v rámci kľúčových medzinárodných koridorov. Hoci azerbajdžanský prezident Ilham Alijev v marci vyhlásil, že obe krajiny sú bližšie k mieru ako kedykoľvek predtým, Azerbajdžan má v tejto situácii stále navrch a vie, že môže získať ešte určité územné ústupky, najmä pokiaľ ide o vytvorenie koridoru Zangezur spájajúceho Azerbajdžan s jeho exklávou Nachičevan, ktorá susedí s Tureckom. Azerbajdžan v tejto súvislosti tvrdil, že 8 azerbajdžanských dedín je stále pod arménskou okupáciou a požaduje zmenu arménskej ústavy, v ktorej sa uvádza zjednotenie Arménska s Náhorným Karabachom. Jerevan reaguje, že aj azerbajdžanská ústava sa odvoláva na republiku, ktorá pôvodne má teritoriálne nároky na súčasné arménske územie. V rámci ďalších ústupkov Jerevan odovzdal 4 obce Azerbajdžanu, pričom Zangezurský koridor bol napokon v auguste tohto roku odmietnutý oboma stranami, čo vytvára priestor pre rýchlejšie dosiahnutie mierovej dohody. Arménsko malo historicky dlhodobo dobré vzťahy s Ruskom, pričom existuje medzištátna zmluva o ochrane Arménska, ktorá sa však nevzťahuje na územie Karabachu. Arménsko preto dlhodobo stálo na ruskej strane a prinajmenšom nekritizovalo Rusko v jeho zahraničnej politike. Pred stratou kontroly nad Náhorným Karabachom Arménsko odmietlo vo valnom zhromaždení OSN zaujať stanovisko ku každým 5 rezolúciám týkajúcich sa ruskej invázie na Ukrajinu. Namiesto toho sa zdržalo alebo nebolo prítomné. Dokonca bolo obvinené z obchádzania západných sankcií. Avšak po septembri 2023 Jerevan rýchlo nabral kurz na geopolitické oddelenie od Ruska. Arménska vláda bola rozčarovaná absenciou ruskej podpory počas arménsko-azerbajdžanskej vojny v rokoch 2020 a 2023. A to aj vtedy, keď Rusko malo na mieste svoje mierové sily, ktoré mali dohliadať na mier v pohraničí od roku 2020. Jerevan preto zmrazil svoju účasť v organizácii zmluvy o kolektívnej bezpečnosti a pripojil sa k Medzinárodnému trestnému súdu, čo znamená, že ruský prezident Vladimír Putin musí byť zatknutý, ak by prišiel do Arménska. Týmito krokmi Moskva stráca svoj vplyv na Kaukaze, zatiaľ čo sa plne koncentruje na vojnu na Ukrajine. Obchodné a medziľudské väzby však komplikujú jednoduché odpútanie sa od Ruska. Rusko je najväčším obchodným partnerom Arménska. V roku 2022 export do Ruska tvoril 40% a import z Ruska 22%. V roku 2022 bolo do Arménska zaslaných rekordných 5 miliárd amerických dolárov v osobných prevodoch, pričom až 3,5 miliardy dolárov prišlo z Ruska, čo tvorilo okolo 5% HDP Arménska. Avšak v roku 2024 sa táto suma postupne znižuje. Najvyššie približne 300 000 Rusov utieklo do Arménska po ruskej invázii na Ukrajinu a okrem toho sa v Arménsku stále nachádza ruská vojenská základňa. Arménsko je členom Eurázijskej únie, čo mu znemožňuje prehlbovať obchodné vzťahy s Európskou úniou v rámci dohôd o voľnom obchode. V tejto súvislosti začal Jerevan hľadať väčšiu podporu a spoluprácu na západe. Bola zriadená monitorovacia misia na arménsko-azerbajdžanských hraniciach pod vedením Európskej únie a arménsky premiér Nikol Pašinjan sa v posledných mesiacoch stretol s viacerými vysokými západnými predstaviteľmi vrátane Blinkena, Macrona, Scholza, vysokých predstaviteľov Európskej únie a generálneho tajomníka NATO Stoltenberga. Arménsko dokonca uskutočnilo vojenské cvičenia z USA, pričom zástupca americkej armády bude pôsobiť ako poradca na arménskom ministerstve obrany. Spojené štáty deklarujú svoj záujem podporiť prosperitu v Arménsku, cez ktoré bude smerovať medzinárodný koridor do Európy. Okrem toho Azerbajdžan kritizoval trojstranné stretnutie Arménsko, EÚ a USA, ktoré sa uskutočnilo v apríli tohto roku v Bruseli.
Hoci vysokí predstavitelia Európskej únie podporujú arménsko-azerbajdžanský mierový proces, Európska únia nemá jednotný postoj k tomuto konfliktu. Napriek tomu, že Európska únia odsúdila vypuknutie bojov, nezaviedla sankcie proti Azerbajdžanu, najmä pre import energetických surovín do Európskej únie. Napriek tomu Európska únia schválila balík pomoci pre arménsku armádu vo výške 10 miliónov eur, čo ešte viac znervózňuje Azerbajdžan. V súčasnosti Arménsko buduje bilaterálne najvýznamnejšie vzťahy s Francúzskom, Indiou, Gréckom, Cyprom či Iránom. Ide najmä o dovoz zbraní do Arménska. To odráža aj nedávne výsledky arménskej verejnej mienky, ktorá o Rusku značne klesla. Najmä francúzsko-azerbajdžanské vzťahy sa po roku 2023 prudko zhoršili. Azerbajdžan kritizoval francúzske dodávky zbraní Arménsku a Paríž obvinil Baku z podpory hnutí za nezávislosť vo francúzskej Novej Kaledónii počas nedávnych násilností. Okrem toho, v júli 2024 Azerbajdžan hostil približne 20 francúzskych separatistických hnutí z Korziky, Novej Kaledónie, francúzskej Gvajany, Guadeloupe a ďalších francúzskych zámorských území, ktoré sa zúčastnili na dvojdňovom kongrese v Baku. Bilaterálne vzťahy Arménska sa prehlbujú nielen vojensky, ale aj investične. Francúzska energetická spoločnosť Framatome rokuje o výstavbe nového bloku jedinej arménskej jadrovej elektrárne, pričom Jerevan ešte pred 2 rokmi podpísal s ruským Rosatomom memorandum o výstave tohto bloku. V súčasnosti je pre Arménsko jediným priateľským susedom Irán, ktorý vyjadruje podporu Arménsku a odmietal vytvorenie Zangezurského koridoru, čo by znamenalo územné odstrihnutie od Arménska, pričom cez územie vedie plynovod z Iránu. Tehrán je tiež v konfrontácii s Baku ohľadne jeho rastúcich väzieb na Izrael vrátane importu izraelských zbraní. Jerevan má veľmi malý manevrovací priestor, chýbajú mu pevné spojenectvá, bezpečnostné garancie. Pričom jeho poloha medzi Tureckom a Azerbajdžanom komplikuje ďalší rozvoj. Keďže Rusko stráca kontrolu nad Južným Kaukazom, Arménsko sa snaží vytvoriť nové partnerstvo so Západom, aby si vybudovalo nové bezpečnostné záruky. Je otázne, do akej miery sa Jerevanu podarí odkloniť od vplyvu Ruska. Hoci existujú potenciálne limitácie odklonu v podobe ďalšej vojny s Azerbajdžanom, prítomnosti ruskej vojenskej základne a obchodných vzťahov s Ruskom, v posledných mesiacoch možno monitorovať rýchle tempo reálnej politiky Jerevanu, odkláňania sa na západ s myšlienkou dokonca aj na integráciu do Európskej únie. Nedávna návšteva ruského prezidenta Putina v Baku však podčiarkla významnosť vzťahov medzi Moskvou a Baku. Fakt, že ruský prezident prejavil záujem o sprostredkovanie mierového procesu medzi Arménskom a Azerbajdžanom, svedčí o postupnej strate vplyvu v regióne, nakoľko túto iniciatívu v minulosti sám priamo prevzal. Práve projekt Križovatky mieru má predstavovať novú strategickú koncepciu arménskeho štátu, ktorá by infraštruktúrne dobudovala krajinu, prepojila ju so susednými krajinami, normalizovala vzťahy s Azerbajdžanom a Tureckom a spravila by z Arménska menej postradateľnú krajinu pre zahraničné mocnosti, pričom by Arménsko nadobudlo nové spojenectvá a tým určité záruky bezpečnosti. Svetové mocnosti ako Spojené štáty, Japonsko či aj Európska únia deklarovali záujem vytvoriť koridor zo Strednej Ázie do Európy, pričom by jednotlivé komodity netranzitovali cez Rusko alebo Čínu. Ak by sa projekt Križovatky mieru zrealizoval, mohol by posilniť regionálny obchod, otvoril nové trhy, pritiahol investície do výstavby infraštruktúry a logistiky, pričom by sa rozšírili obchodné koridory a vytvorilo by sa jednoduchšie a rýchlejšie prepojenie na európske trhy. Pre viac obsahu sledujte Fakta pro Futura.